Takže ľudia, v dnešnom videu tu máme zase video s tabulkami a budeme zisťovať, kto pozná toho druhého lepšie. Takže máme tu producera za kamerou. Dobrý večer. Takže Vicky nám pripravila nejaké otázky, ktoré sa nás bude pýtať a my nevieme, čo sú to za otázky a budeme na to odpovedať a sme veľmi zvedaví. Budeme hrať na body. Tuto budete mať možno body a mohli by sme spraviť také, že ten, kto bude mať menej bodov, tak bude nejaký trest plniť. Ale Ktorý vymysleli Vicky v priebehu videa. Áno, presne tak. Že chcel si skočiť do vody, teraz môžeš. Poďme na to. Kika bude hádať ako prvá. Aké je jeho obľúbené jedlo? A to sú tie ľahšie otázky najprv. 3, 2, 1. Hej, rovnako. Oh, yes! Dobre, mám jeden bod. Aký film alebo seriál má Kika najradšej? Vieš to vôbec aj ty sama? Ja to viem. Veľmi dobre viem. A ona to vidím, že nevie. Ona sama. Mám. 3, 2, 1. Hej, na rovnako. Yes. Ja viem, že to má rozpozerané už asi 2 mesiace. Áno, ale som to už videla 3-krát reálne, teraz sa pozrieš 3-krát. Takže 1-1. Yes. Aký šport má Dominik najradšej? Váže si vybrala túto otázku. 3 body pre ňu. 3, 2, 1. Hej, dobre, to som ešte aj ja vedela. Ktorý sviatok má Kika najviac rada? Ako Vianoce, Veľká noc a tak ďalej, takéto Tam sme myslím. sa neosprávali. Absolútne netuším, tu je možné, že budem mať minus prvý bod. 3, 2, 1. Hej. Dobre. No som preto, lebo je to taký rodinný sviatok viac menej. No skoro full, no úplne. Vodička, to vám nezumneme. Jeho najobľúbenejšie ročné obdobie. To sám neviem počítať. 3, 2, 1. Nie. Jar. Lebo v lete je extrémne teplo. A jar už je také, že tedy koncom jary už je také príjemné. Jej najobľúbenejší obchod. Jak vieš? 3, 2, 1. Áno. Len som čítala latte. Kamo to G? Zatiaľ vediem, koľko to je, neviem. Hej, vedieš. Vy vidíte hore, koľko, ty si neuhadla. Ja, no. Ja tu vidíte hore, že kto má koľko bodov. Jeho najobľúbenejšia značka. Aká značka? Oblečenia? Oblečenia. Oblečenia. Čo? 3, 2, 1. Áno. Wow! Ďalšia zadarmo otázka. A ja chcem nejakú zadarmo otázku. Jej obľúbená farba. Si sa jak rozišiel písať. Veľmi dobre viem, že aj viem, aký druh je to farba. 3, 2, 1. Áno. No, dobre. Jeho obľúbená pesnička. Počkaj. Jak sa to volá? Ja neviem, jak sa to píše. Ja viem, ktorá, ale neviem, jak sa to volá. Počkaj. Však minule si mi to hovoril. Netuším vôbec. Neviem, jak sa to píše. Ja nemám dobrú angličtinu, takže neviem, či to vôbec bude Ja si nepamätám, jak sa to volá. Jaké tak ti to poviem. 3, 2, 1. To je podľa mňa úplne iné. Ukáž. Give Nie, give me reason to love. Nie. Love, áno, dobre. Tak neuznávam, nie Dobre, viem, to nie je toto, ale vedel to som chcela, mi nenapadlo. Áno, viem, lebo sme sa o tom bavili minulý týždeň, takže... Áno, to som chcela napísať, ale mi nenapadlo. Ja by som mohol povedať, že ti to uznám, ale neuznám. Neuznaj, lebo to nebolo to. Nenapísala si presný názov. Čo je jeho najväčší sen alebo cieľ v živote? To si mi raz hovoril, takže keď nie je toto tak... Ja som to povedal dokonca aj v jednom videu. Aha. V tom Ask Tu. Áno. 3, 2, 1. Áno, asi je to rovnaké, jak dobre vidím, len inak písané. Dobre. To cením inak, že si to pamätáš. Ja si to pamätám. Cením. Lebo si to tam hovoril asi minútu. Nie minútu som to povedal, tak 10 sekúnd som to hovoril. Ja áno, lebo som to rozpadal úplne, že každý má nejaký obľúbený, nejaký vysnívaný sen. Čo je jej najväčší trapas, ktorý sa jej stal? To nevieš, to som ti nehovorila. Počkaj. Otáznik, neviem. Vybrala si práve otázku, o ktorej nemám šancu vedieť. Vážne? To som mala, že 3. To bol prvý rok v škôlke. Toto som ja mal odkiaľ vedieť. Neviem, nevadí. Týmto nesúhlasím. Bola krádež bodov. Daj aj jej nejakú takú ťažkú otázku, čo nemám šancu vedieť. Čo ho vie najrýchlejšie nahnevať? To sám neviem. Nič. Aj si vieš. Nie, toto isté podľa mňa. Nie. 3, 2, 1.
To si tam dala. To čo je? To nenávidím, Kamo. že príde a začne mi ťahať chlpy. Kedy som ti to spravila? Furt. Nie. Furt to robíš. Nie. Ty ťa ešte Nerobím to, mám chuť kámo. zabiť za to. Nie. Nerobím to. Nie. Fakt to nerobím. Teraz sa dá momentálne vidieť 3. svetovú vojnu. No to ešte len vznikne podľa mňa po tomto videu. Keby mala možnosť žiť kdekoľvek na svete, ktoré mesto alebo krajinu by si vybrala? To mám odkiaľ vedieť. 3, 2, 1. Hej. No vidíš. Lebo sa učí už 4 roky na Duolingu, Taliansko. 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 Taliansko sa učíme. Dobre, ja som raz náhodou povedal, že Brazílsko. Aká je najväčšia blbosť, ktorú spravil ako dieťa? Neviem ľudia vôbec. Dobre, spravím to takto, že ak si spomeniem, tak máš minus bod, akože nemáš bod, ale ak si nespomeniem, tak to nechám tak. Nepamätám si na to. Táto otázka neplatí. Ostáva, no. Čo je najhoršia vec, čo sa ti nepáči v kike? 3, 2, 1. Akože nie je to rovnaké. Čo si napísala? Kuse meškám. Kámo, prečo by sa mi to na tebe nepáčilo? Sere ťa to. Najväčšia vec, čo sa mi na tebe nepáči, že meškáš. Ma sere, ale není mi to, nie také zase. Aký je jej najväčší sen do budúcnosti? 3, 2, 1. Asi to je to isté. Filmová tvorba? No však... Prečo ideš potom študovať pedagogiku, klavír a angličtinu? Lebo sa nemám šancu dostať na BŠMU. jebe. Preto. Tak uznáš to alebo neuznáš to? Akože je to aj to, Lebo aj to v je kuse mi pravda. hovoríš, že iba kariéru chceš rozvinúť. Áno, to je pravda. Tak filmová tvorba, umenie, to je kariéra, takže... Čoho sa Dominik najviac bojí? 3, 2, 1. Trafila si? Jas. Oh yes. Tmí. Nejak, ale videla, jak som písal, Toničko. Čo ju najviac rozosmeje, aj keď má zlú náladu? Môžem byť hnusný alebo úprimný? Dostaneš bod, keď napíšem to isté, čo ty, lebo ja viem, čo píšeš. 3, 2, 1. Áno, rovnako. Bum, bum, bum. Viem, že to neznášaš. Neznášam, ale Ale zároveň ťa to rozrehol rozosmeje. som sa, jasne. Keby by si mohol Dominik vybrať inú školu, na ktorú by išiel? Jak ti? Môže typ nejakej školy, alebo... Odbor, daj odbor. Odbor. Odbor asi, Lebo no. nemal som vyložený školu, ale mal som vyložený odbor. Ja OK. som to napísala tak. 3, Neuhádla si 2, 1. Podľa mňa. Nie je to rovnaké. Čo? Ja To som si za- len nehovoril. Stredná škola, ja som sa tam aj hlásil. Fakt. Áno. A to som ťa nepoznala. O tom som ani nevedela. Tak ja milujem varenie. Čo myslíš, tá grillovaná zeleninka? Pre som sa ju naučil robiť. Takže posledná otázka. Aká je najhoršia vec, ktorú Kika kedy zjedla alebo ochutnala? Okrem minulého videa. Ona iba dobré jedla. To neviem, tu mám minus bod. Tu sa vzdávam sa v tejto otázke. Akože neviem, či sa ráta. No pre mňa je to najhoršia vec. Kámo, ryba. Že to je ryba? Je to ryba. Je to ryba? Ja som na to zabudol, že ty neznášaš rybu. Nevadí, neuznáva sa to. Už som to nenapísal, ale vedel som to. Joj. Ja som napísal otáznik. Ale hneď, jak si povedal, že neviem, či to je najhoršia vec, ktorý som si uvedomil, že to je ryba. Veriť si neochváliť. Čiže neskôr si to uvedomil, čiže ráta sa to. Ráta sa to. Rátaš to? Rátam Aj keď to. som to nenapísal. Podľa mňa aj tak bude buď remíza, alebo nie. Nie, nebude. Ináč možno. Nie, lebo ty si dve neuhádla. Kebyže toto nerátaš, tak ja teraz A by ty som tiež? prvé neuhádol. Nie, ty si tiež neuhádol jednu vec, neviem ktorú, ale... Si dvakrát asi určite dal otáznik alebo Hej. x-ko. Rád to bolo druhýkrát, čo som dal otáznik. Jedna posledná otázka. Jedna taká veľmi dobrá otázka a potom aj tak bude podľa mňa druhý diel, alebo nie. Jedna hot otázka. Hot otázka, dobre. Daj takú pikantnú otázku. Nie. Tiebe. Nie. Toto nie. Keby ste mali vybrať jednu tajnú schopnosť alebo talent, ktorý by ste akože spolu najradšej ovládali, čo by to bolo? Príklad poviem, kebyže viete obidvaja dýchať pod vodou. A to by bolo, že dýchať pod vodou, rovnako ako odpoveď. 3, 2, 1. I believe I can fly. Nie! Nie! Ja sa chcem teleportovať. A odkiaľ som mal vedieť, že na to myslíš? To som... Aký váš spoločný zvyk vás vždy rozosmeje? Už to tu bolo. Počkaj, my máme jednu vec, ktorá nás vždy A neviem, čo to je. Nenapadne mi, čo to je. Môžeš. Počkaj, musím teraz hlboko zarozmýšľať, lebo mi nenapadne, čo to je. Teoreticky mám niečo, čo nás proste vždy rozosmeje. A ja, ale neviem, nenapadne mi to, mám to na jazyku, ale nenapadne mi to za pána. Neviem, či myslíme na to isté, Dúfam. 3, 2, 1.
Áno. Pasa, dobre. Na to si myslel pôvodne, ale... Nie, len mi nenapadlo to slovo. Nenapadlo ti to slovo. Najprv nie. Takže neviem, kto vyhral, kto prehral. To budú body. A teraz splním asi v ďalšom videu, keď budeme vedieť, koľko to bolo. Áno, trest bude v ďalšom videu. A ľudia, ak sa vám bude chcieť, môžete nám napísať nejaký trest, vymyslieť. Ty sa môžeš inšpirovať komentárom. Ľudia, dajte odber. Yes, pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte odber, dajte like. Zvonček, komentár. Ešte naše sociálne siete máte v popisku videa. Máte Aj videa. jej Instagram. Vidíme sa na budúce. Yes, čau, čau. Čaute.